Tak som Ľubomír Medvieď, pochádzam z Čierneho Balogu. Venujem sa väčšinou výrobkom z kože, ako sú krpce, opasky, remene. Brat ma priviedol k tomu, lebo on tancoval v súbore a oni, keď začali chodiť, tak si prispôsobovali kroje. A tie kroje doniesli si domov, to sa prešívalo a tým pádom už keď mám dačo tak prešité, alebo čo, tak som to skúšal ja. No a potom ja som začal chodiť do súboru a už to potom išlo tak, ako by som povedal, automaticky. Že som chodíval do šatní troška opravovať, či to boli krpce a také veci. Väčšinou krpce, sem tam dáka pracočka bola treba na opasky opraviť. No a potom to vážnejšie začalo, už tak pravidelnejšie, to bolo zase, mám také zdravotné problémy. Tak to začalo tým, že ako som ostal doma, tak odrazu som nevedel, čo robiť za sebou. No a tým pádom to začalo, zápesky začali, potom začali krpce, čo sa dakedy opravovali, to už pomaličky. No začali rôzne kurzy, čo som chodíval, tak. No a tým pádom sa to pomaličky nabaľovalo. Tak som začal robiť zápesky a to bolo tak jednoduché, náhodou som sa zamyslel a hľadím pred dvermi bola rohožka. A to boli vzory dačo také ako na zápesky. A mami hovorí, mama, ako to robíte? No, tak to začalo treba jedno s druhým. Už bolo to troška také, ako sa vraví, samouk, ale som také kapania troška, no. Nepáčilo sa mi to, no tak sa nepáčilo. Tak som to vyštrikoval naspäť a robilo sa znova. No ale tak tým pádom to išlo. Treba z krpce. Zobral sa starý krpec zo súboru, čo už bol roztrhaný, ten sa rozobral. No a podľa toho tak išiel, či išlo podpolianské krpce, liptovské a horehronské, dačo, no. Sa to rozobralo, už potom sa to už, ako sa vraví, dalo nadbehnúť, či väčšie alebo menšie. No. Daktori vyšli, daktori nevyšli z začiatku. No. Lebo tam je troška aj problém, že keď to človek začal s tou kožou robiť, tak si to samouk. No. A nakoniec človek zistí, že koža je rôzna, tým pádom sa vám krpčok začal naťahovať, keď ste ho namočili, už nebola povedzme trojočka, ale už bola šestka. No už sme boli tam, kde sme nechceli byť. No a už potom, keď človek už bol taký rozhľadený, sme začali chodiť troška po tých jarmokov, no a už potom sa začali známosti s týmito kožiarmi. Ten na niečo poradil, keď chcel poradiť. No, tak to išlo tak, na začiatku. Postupne to už išlo tak, že sa začali robiť opasky, remene. Opasky to tiež podľa toho, aká oblasť, tak sa tak teraz robia, viete, či je to Detva, Kokava, Terchová, Liptov, Balog, Horehronec. No už podľa toho vravím, človek to zvykne, aspoň ja, pridržiavať sa tie oblasti, aká je, nie len tam nabúchať, čo sa mi páči, ale treba troška dodržiavať tú dedovízeň. Bolo obdobie, keď tých majstrov kožiarov bolo naozaj minimum. Ja si pamätám 4-5, teraz ich máte na každom kroku, kde sa obzriete, tak oľak to čo s kožou robí. No tak išlo nám o to, aby sme zachovali tú tradíciu hlavne. Aby boli regióny, nie a naozaj, že si vezmete krpec a tancujete v ňom, či je to na západnom Slovensku, či na východnom, alebo sever, aby boli jedni. No tak krpce sú rôzne, ako sa vraví, aj vzory, tým pádom je to charakteristika tých oblastí. No, tým pádom sme sa chceli toho držať, no aj držíme sa viac menej, že keď to má byť Detva, tak to má byť detvianské krpce, nemôžu byť tam liptovské. No a tým ma to tak drží pri tom živote, no keď to tak vezme, že už to nie je len robiť, ale keď robím, aby to bolo stade, skade to chceme, aby to vyzeralo troška. V čom je to iné? Iné to není, keď sa to tak vezne, len je to, keď chodíte, no keď sa tak pozeráme, aj keď chodíte potom na tých jarmokoch a hlavne po tých festivaloch, už viete, ktorý kožiar aké výrobky robí. Ale každý máte svoj rukopis, to zbadáte, či je to v tom zdobení, no a v tej charakteristike tam pravím, že by som sa dáko odlišoval, to nie. Ale to zbadáte a nie, že toto, keď vidíte na dákom tanečníkovi,
tak nezbadáte, že je to vaša robota, alebo to je toho robota, alebo to je to toho robota. Koža je materiál, s ktorým sa dá sa pekne s ním robiť. No. Väčšinou, keď už inšpirácia, alebo keď sa človek tak debatuje, že čo so zákazníkom, tak väčšinou je to s kapsami. No. Alebo rúbsačíky, alebo čo, keď sa robí. Tam už oni majú svoju predstavu, že ako čo sa dá, či je viac zdobenia, či to tak chcú, alebo práve podľa toho, čo chcú. S opaskami tam sa dá ako veľmi nedá. Tam buď chce len robiť s raznicami, čistú bez ozdôb, mosadzných, alebo tam chce ísť mosadza, ešte mosadz navyše. Liptáci treba tam mali, mosadzi mali troška viacej. Horeronci nič. Tam boli iba raznicami robené. Väčšinou, no, keď aj do súboru, aj takto aj súkromne, keď sa tak na zákazku a už takto to chceli tak zavesiť, že aby mal pamiatku. Má povedzme slovenskú izbu, alebo čo, chalupu, tak to chce na chalupu. A jemu to jedno, či chce veľký, alebo malý. No, nosiť ho nebudem, len aby som ho mal. No, prvý výtvor boli krpce a zápesky boli. To bol ako prvý výtvor môj. Tak to boli zápesky a to ešte boli robenie, tie zápesky boli robenie z kemlonu, čierno-bielého. Rád robím všetko, len nie veľa a dlho. Jednu robotu, tak myslím. Lebo ak robíte 10 opaskov, tak ho robíte, hej. Ale potom už by som chcel mať do toho kus pokoj. Lebo vy sa potrebujete to aj vyžiť, kus, nie len chytro urobiť a idem do ďalšej roboty. Človek by to mal precítiť troška, tam je toho srdiečka kus do toho dať. Nedávno som robil vyše 50 párov chrbcov, no a teraz robte ďalej. Tak som povedal, minimálne mesiac nechcem vidieť kapec. Teší ma ten hotový ten výsledok toho výrobku, keď sa mi podarí, ktorým môžem povedať, no dobre, ty si mi vyšiel. Lebo stane sa, že urobíte opašťok, začne sa na ňom potrápite, aj tak to není to, čo by ste vy chceli. Keď je to poteší, tak to má zahreje pri srdiečku. Celkové, ako takéto výrobky už. Nie len opasky, ale väčšinou. Tak sú pomyslím v pohode, neurobiť si to zbytočné, alebo dačo tak. Lebo človek sa pri tej robote sa učí. Stále veľa, čo vás napadne, teraz sa dá veľa tej inšpirácie, takže aj ten základ tam musí byť. No, že tam máte určitý svoj vzor, tak má, no tak každý ho má, lebo aj ten, čo, keď sa tak vrátime, ten, čo to robil, tak mal, povedzme, určite raz niekaj podľa toho robil. Či bol z Horearona, Liptovci, tí si tie svoje robili. A skade ich zohnal, to nevieme. No to napadlo, robili si, no ale to sú také základné vzory, ktoré by sa mali udržať. No. Už potom, čo si tam dá. A je rozdiel, keď vám takto poviem, tak mi ho vycipkajte, ak som len tak a tak, no tak dobre, ja vám ho vycipkám, ale aj tak ho potrebujem pridržať si. Už svoje si dám navyše, ale tie základy tam je. No, na čo som hrdý, no. To je taká otázka, no tak na rodinu, to je jedna, nad tým nebudem ani uvažovať. Ale človek si veľmi znovu, ja som, moje zdravíčko troška ďaleko ušlo. Neviem, či som si ho nevážil, alebo čo, ale jednoducho viem, čo je to život. Ako si treba život vážiť. Tým pádom som za ktorým veciam som sa zdal. Človek si musí uvedomiť, že zdravie je iba jedno. No, aby som na každý deň, čo sa zobudím, čo budem o tom hovoriť. Na túto otázku je ťažko povedať, aspoň z mojej strany. A na prácu, že keď stretnem určitých zákazníkov po dlhej dobe, že predsa som to zbytočne nerobil, že nebolo to, že keď vás, povedzme aj po tých 10 rokoch, veľa kto pochváli, že drží to, no, že je to pekné, a dobré a užitočné, tak čo vám viacej treba. Není to ako
také klišé odskedy, že... Ale tak je to. To ma tak poteší, tak to som má takú... Predsa zohreje pre srdiečko, že... Ja som tu zbytočne ešte. No už ako som spomínal, chodím po tých jarmokoch. Tam ma môžu... Tam sa stretávam väčšinou ako aj remeselníci. A sú to tie jarmoky a hlavne tie festivaly sú to, ktoré ma ťahajú spomienkami k tancovaniu a k takýmto veciam. Mám tam aj stránku, sem tam dávam na internet, dačo na Facebook, tak neviem. A inakšie kto chce, tak si človeka nájde. Ja som myslím si tak, aspoň si tak myslím. Prečo tvorím na hore Heróny? No jednoducho, tu som sa narodil, to je jedna vec. Tu som sa oženil, to je druhá vec, no tu som začal robiť, ako tvoriť. A možno, že tu aj skončím tvoriť, to je istá vec. A celkové, no, ono keď chce odísť tady to dať, tak mu stačí, keď si sadne do auta a ide do Bratislavy, ide do Prahy, tam sa ide predviesť a vrátim sa naspäť, kľudne. Jednoducho, páči sa mi tu. Jednoducho sa mi tu páči a neťahá ma. Jednoducho ma neťahá, že by som išiel dať niekde do veľkého mesta, alebo do väčšieho mesta. Dá sa sadnúť do auta, dá sa sadnúť do lietadla, aj do Francúzska. Na vínko, tam sa predviesť a prísť naspäť. A čo viacej? Zvykol som si, jednoducho som si zvykol, ale nezvykol som si. A tak, no neviem, či by som si ja zvykol na také väčšie mesta, no. Realizujem sa, realizovať sa môžem. Doma je základ a už kde ma pozvú, tam idem. No, čo mi dá folklór? Lásku k tradícii, tak to jednoducho poviem. Tým pádom som spoznal kroje, a to nie len povedzme ako balocké, oreronské. Veľkú škálu, širokú škálu krojov, oblasti. Strašne veľa kamarátov, spoznanie ľudí. A nezabudnutelné chvíle, či to bolo zahraničie, a hlavne to tancovanie, tú radosť toho tancovania. Ja na záver už hlavne k týmto reminárom, čo robia opasky, krpce, takéto vecičky. Že by naozaj, že nie je problém urobiť opasok alebo krpce, celkové výrobky z kože. Ale ak sa chceme pridržiavať tej dedovizny, ako sa vraví, tak by patrilo troška zachovať naozaj tie vzory, tradície, tú charakteristiku opasku krpcov, remeňov. Že by sme tam nebyli naozaj, čo ma napadne, aký razný zoženiem, aby som ho tam zabil. To si môže robiť na takých veciach, čo sú suveníry alebo dačo také upomienkové veci. Tam si to môže krášliť, ako chce. Rozvíjať si svoju fantáziu. Ale že by mal to hodiť do opasku na kadečo, tak to... Aby sa tomu troška vyhýbali, škvírku, čo robiť, dačo také. To je o tej tvorbe, no.